Krásny deň vám želá veštiareň u Verony. Poďme si pozrieť zdravie na 14.10. Vodnár. Pozor troška na stres, ktorý sa vám ukladá v žalúdku. Ryby. Správa, ktorá vás môže troška úplne celá rozhodiť a zdvihnúť vám tlak. Barán. Vy tu ako keby taká dlhodobá stagnácia. Bík. Pozor na kríže, prechladnutie. Blíženci, celá chrbtica. Rak, riešite peniaze, takže kríže. Lev, uzdravenie, zlepšenie, čo vás trápilo. Panna, vírus, ktorý vás môže položiť do postele. Váhy, pozor, prechladnutie zo spodku. Škorpión, kĺby kosti. Treba ich pomazať. Strelec, zadýchavanie a kozorožec, celý pohybový aparát. Hlavne teplo sa obliekajte, nech sú nohy v teple. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.